hodinku. Tak dobre, dnes ešte rozdáme nejakú ospravedlnenky. Dobrý deň. Dobrý. Poprosím kartu poistenca. Dobrý deň, slečna Kekriová. Čo vás trápi? Predstaví, čo si dá. Otočte sa. Ukážte. Máte to akési stuhnuté. Ako dlho to už trvá? 3 dní. 3 dní? A to idete až teraz? To nemyslíte vážne. Počkajte, nemám niečo pre seba. Nech sa páči. To neviete čítať, či čo? Ja vám chcem pomôcť, slečna. Takže toto je odporúčanie našich fyzioterapeutov. Odvedte sa mu pre. Dovidenia. Nech sa páči. Tíško, kámoče! Konečne máme voľno. A zase. Bereme ďalšieho. Počkajte, musím ísť prosím. Bereme ďalšieho pacienta. A ešte zvládam. Ešte zvládam. Nech sa páči. Poprosím kartičku. Dobre, čo vravíte? Dobrý deň, slečna. Ja vás čo trápi? Len nádchu? Tak sa na to pozrieme. Otvorte ústa. Ďalej poriadne. A. Ešte. A vážne máte to celé zahienené. Asi si bude treba čo si robiť. Nemám niečo pred... Nech sa páči. Takže keby čítať, takto. Prídete rovno do lekárne. A oni už po mne čítať vedia. Ale striekajte si to 3-krát denne, ráno, na obed a večer. A keby sa to nezlepšilo, tak príďte znova. Dovidenia. Zapozrite si kartičku. Ja páči. Pani doktorka, ste v poriadku? Nezmyslíte nejako dobre. A ďalšieho pacienta zvládneme? Nie. No neviem. Fakt? Ako tak skúste, dobre? No skúste. Pani doktorka? Moment.